si teda. Dobre, sadneme či lahneme. Nakrývame sa. Nájdeme si svoje miesto. Zavrieme si oči. Vnímame náš dých. A s každým výdychom sa viac a viac uvoľním. Uvoľníme naše nohy. Od špičiek na noha. Cez lítka. Kolena. Stehna. Uvoľníme bedra. Uvoľníme celé brucho. Uvoľníme hrudník. Uvoľníme celý náš chrbát. Uvoľníme ramena, páže, až po ruky, prsty na ruka. Uvoľníme šiju a krk.
našu tvár. Uvoľníme uši a kožu na hlave. Precítime, aké je naše telo ťažké. My vnímame naše spojenie s Matkou Zemou. Vnímame puto, ktoré nás spája. Precítime puto ústredom vesmíru, nebeským Otcom, so zdrojom všetkého, čo je. Cítime náš stred, naše vnútorné slnko. Vnímame jeho žiaru. My si predstavíme, ako kráčame prírodou. Po našej cestičke. Vnímame rastliny okolo nás. Spev vtákom, zvukom hmyzu. Vnímame slnko nad našimi hlavami, ktoré príjemne hrejú.
prichádzame k jazierku. Pri ktorom je lavička, ktorá tam na nás čaká. My si sadáme k tomuto jazeru. Vnímame jeho hladinu. Vnímame jeho nádhernú farbu. Keď siahneme vedľa seba, máme v ruke píšťalku. My si zoberieme túto píšťalku a začneme na ňu hrať. Ide nám to s ľahkosťou. Vnímame v jazere húfy rýb, ktoré nás počúvajú a preháňajú sa hore dole. A sem tam jedna vyskočí. Je to srandovné. My pre nich hráme. Vnímame ich radosť. A nielen ryby sa tešia s nami. A my vnímame rôzne zvieratá, ako sa prišli pozrieť, čo to pre nich hrá. Niektoré sú veľmi odvážne, prichádzajú až ku nám, sadajú si ku nám a pozorne nás počúvajú. A my začíname hrať pieseň nášho života. Môžeme si dovoliť zahrať všetko. Náš smútok i našu radosť. Všetko, čo nás ťaží. A ešte sa tešíme. Máme pozorných poslucháčov. Vnímame ich podporu.
bytosti okolo nás nám rozumejú. Rozumejú naše melódie. Rozumejú tomu, čo cítime. Ako hráme melódiu nášho života. Vnímame. Ako nás zvieratá podporujú. Čo nám chcú sprostredkovať. Ako reagujú. Niektoré sa ku nám fyzicky približujú a dotýkajú sa nás. Pri iných nám stačí, že vidíme ich prítomnosť. Cítime, že držia priestor. My môžeme ku ním prehovárať. My odovzdávame týmto zvieratám všetko, čo sme mali požičané. Spontánne. Môžu to byť symboly. Situácie. Veci. V tomto momente vieme, čo chceme odovzdať a komu z tých bytostí, ktoré sú okolo nás. Je možné, že si niektoré zviera od nás konkrétne niečo vypýta, čo sme mali požičané
a čo v tomto momente máme odovzdať. Ako tieto veci odovzdávame, vnímame silu zeme. Ktorá sa do nás veľmi silne vlieva. Ktorá nás naplňa. Ktorá dodáva miesta, ktoré sa uvoľňujú. Životnú energiu. My precítime, ako nás naplňa sila zeme. Ako nám dodáva odvahu urobiť kroky, ktoré sme si doteraz netrúfli. My vnímame prítomnosť našich zvieracích sprievodcov. Otvoríme sa tomu, ak nám chcú niečo sprostredkovať. Môžeme sa ich niečo spýtať. Môžeme poprosiť o podporu v určitej oblasti. My sa obzrieme okolo seba. Vnímame jeden veľmi silný strom. A podídeme ku nemu. Naši sprievodcovia budú s nami. A
precítime. Ako sa spája naše srdce so srdcom stromu. Len precítime, že nám tento strom chce sprostredkovať. My máme naše spojenie. Precítime silu tohto stromu v nás. Vnímame, ako tento strom čerpá energiu zo zeme, zo slnka. Vnímame zároveň jeho pomalosť. Naladíme sa na túto pomalosť. Na túto stabilitu. Ďakujeme sa stromu za túto skúsenosť. Sa aj našim zvieracím spoločníkom. Cestička späť.
nechávame tento obraz rozpustiť. My vnímame náš dých. Vnímame naše telo. Necháme hudbu. Nás privádza späť do tu a teraz. Vnímame naše nohy a pohybeme prstami na nohách. Pohybeme prstami na ruku. V absolútnej pohode. Vraciame do tu a teraz. Keď sme pripravení, otvoríme oči.